Vítam vás u najnovšieho videoblogu Beacon Life s projektom The Legend of Legacy, ktorý si takto v krátkej preview verzii predstavíme a vytvoríme si tak klasický bonus k textovej recenzii, ktorá sa teda objaví budúci mesiac, kedy táto hra vychádza. Myslím si, že to je 5.2. No ja mám ešte január a hru som teraz začal testovať, takže som len v jej úvode. V každom prípade pre milovníkov ťahových stratégií je určite podstatné, alebo stratégií skôr ťahových RPGček s japonským feelingom, teda pre japané RPGčky, je určite podstatné, že v súčasnosti sa na Nintendo 3DS dá zahrať naozaj obrovské množstvo týchto projektov, no a práve Legend of Legacy je jedným z tých, ktorý sa po roku dostáva teda v rámci lokalizácie aj do Európy vďaka spoločnosti NIS America, ktorá nám túto hru ochotne prenechala na review. No, jedno zo zaujímavostí, ktoré som si všimol už od začiatku, keďže teraz som práve v mestečku, v ktorom, z ktorého teda vyrážame v rámci mojej kompánie, prehľadávať lesy, zabíjať nepriateľov a levelovať si svojich hrdinov, aby sme mohli kráľovi priniesť nejaký ten proviant. Tak zo zaujímavosti je napríklad možnosť najať si určitú loďku, záleží to už od nejakého finančnej hotovosti, ktorú do toho chcete investovať, no a tá loďka následne teda vyráží na more. Teraz uvidíte ten postup najímania, môžete si vybrať z troch typov lodí, vidíte, že tu je nejaká menšia, potom je tu karavel a galeona a záleží teda, koľko máte peniažkov. No a ja si teraz napríklad takto najmem túto, ktorá sa už predtým raz vrátila, no a tam je potom do určitého času, nemám to ešte odmerané, sa vráti teda z tej moreplaveckej výpravy a donesie nejaké tie predmety, ktoré následne môžeme priraďovať našim hlavným trom hrdinom. Vidíte, že ja som si vybral práve toho žabiaka, ktorého určite budem spomínať aj v recenzii, ktorý ma tak nejak očaril už len tým, že je to nejaký živočíšny druh mimo teda tej ľudskej rasy. No a my si môžeme napríklad pozrieť to, do akej miery je tu rozložený strom priradzovania predmetov. Vidíte, že moje tri hlavné charaktery, teda ten hlavný žabiak už je vyzbrojený, či už má v ľavej ruke, v pravej ruke, na hlave, na tele, rukavičky, nejaké sloty na prstene, všetko to má naobliekané. S tým sa samozrejme potom viažú aj skúsenostné body, jednotlivé experiencie, to sú veci, ktoré vám nejako vysvetľovať nemusím. To, čo je podstatné, si my ukážeme teraz priamo v boji. Vyrazíme, nazvime to na mapu, vidíte práve na hornej časti. Môžeme vyraziť do lesa, alebo do skrytého lesa, ktorý teda postupne odkrývame. Ja to budem písať v recenzii, samozrejme. Tu už mám nejaké mapy odkryté, ktoré som spravil, ale ako náhle dojdete do nejakej novej lokácie a postupne teda sa snažíte odkrývať tú mapu a keď ju odkryjete na 100%, tak v podstate kartograf vám už zapíše ak reálnu mapu a vy si ju teda potom predáte na trhu. To je hodne zaujímavý prvok. No teraz na nás vyskočilo protivník, vidíte, že protivníkov teda vidíte, to vidíte. Nie je to jak v iných Japan RPGčkách, kde sa to všetko vykonáva skorej na časovú osu alebo na náhodu. No a potom už si teda vyberiete nejakú vopred stanovenú formáciu vašich troch hrdinov a pristupujete k útokom. Tie útoky samozrejme majú odlišnú silu, odlišný dopad na protivníka, to už je všetko z tej taktiky, to vám asi nemusím nejako vysvetľovať. Poznačujete to všetky tými postavami, vidíte, že keďže každá postavička môže mať určitý typ zbraní v ruke, tak samozrejme je aj ten odlišný prístup k tomu, ktoré zbranie použije na ktorého súpera. No ale tady tento kosoštvorec, ktorý sa tu nachádza tady v tejto spodnej časti, tak ten odkazuje na rôzne elementy, oheň, voda, temnota a zem. No a práve s tými elementami sú spojené to putovanie lesom. Ja ešte to nemám nejak zvlášť prepracované alebo naskúmané. Každopádne mi príde, že v rámci toho odkrývania tých map nachádzam nejaké staré artefakty, tie potom keď aktivujem, tak sú priradené k nejakej
elementu, napríklad v mojom prípade to zatiaľ bola väčšinou voda. No a tá voda, potom aj tu je to krásne vidieť na tomto status bare, tá voda potom prechádza celými tými celou tou mapou, alebo ako to nazvať, no mapou. No a ovlivňuje to potom aj súboje. No a toto je to, čo som hovoril v rámci toho odkrývania, že vám tu vyskakujú, ako vidíte tu tie stromy, to je naozaj veľmi čarovný efekt, ktorý som ešte v žiadnej inej hre nevidel. Tu vidíte, že už tá voda prúdi, to už som raz odkryl. To je naozaj pôsobivé. No a my sa teraz dostaneme do časti, kde som ešte nebol. Vidíte, že tu mám nezmapovanú mapu. Takže postupne, ak budem chodiť, tak sa bude odkrývať. Samozrejme, tu potom dochádza aj tie súboje a všetko to ostatné. S čím je teda späté. Spätý hlavný, alebo späté hlavné prvky tejto hry. Myslím si, že to v rámci prvý stačí. Len upozorňujem, že už od začiatku je badať, že tá hra je naozaj určená pre starú školu. V rámci Japan RPG žánru nič vám nedaruje, nič vám nevysvetlí a musíte sa postupne aj cez nejaký ten game over nápis k tomu dopracovať, čo je určite na jednu stranu možno motivácia pre niekoho, kto takéto hry vyhľadáva, typu Dark Souls, Demon Souls, neviem čo, ale na druhú stranu treba predtým varovať už takto aj vo videobloku Beacon Life, aby ste mohli po tej hre prípadne pokukovať a budúci mesiac ju zakúpiť, alebo od nej dať ruky preč. To už je na vás, viac v recenzii textovej, v ktorom bude obsiahnuté aj toto video pre vpis a nazdar.